Čaute všetci. Sedím tu s Borisom, pretože strašne veľa ľudí nám píše rôzne otázky. Chodíme aj na tie výjazdy po Slovensku. Dostávame tam veľmi veľa otázok, nielen k politike, ale veľmi veľa otázok k súkromnému životu Borisa Kollára. Veľmi veľa ste si prečítali v rôznych bulvárnych plátkoch, veľmi veľa zaručených informácií médiá uverejnili, ale nikto sa neopýtal priamo Borisa, že ako to naozaj je. A či to je pravda vôbec? Či to je pravda. Tak my sme si spísali pomerne veľký počet tých najčastejšie kladených otázok, na ktoré Boris bude teraz odpovedať. A sú to veľmi vtipné otázky, takže, ale daj ich všetky. Sú to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé otázky. Čiže, Boris, prvá otázka. Prečo si sa ešte neoženil? No kvôli tomu asi, že strašne mám rád slobodu. A pre mňa, keď to raz urobím, tak s tou ženou už chcem vydržať. Takže budem si brať nejakú 70-ročnú babičku, keď budem mať 90. Nie, no proste pre mňa... Kvôli tej slobode? No jasné, lebo tak keď si niekoho zoberieš, tak asi zjavne sa k tebe nasťahuje, alebo ty k nej, asi skôr ona ku mne. A budeme mať každý večer doma a každý večer budem musieť dobehnúť hneď po robote domov a budem sa musieť odpovedať, kde som, kedy som prišiel, prečo som došiel tak neskoro. A ja tieto otázky asi nemám moc rád. Čiže chceš byť slobodný mladenec, tak? No zatiaľ mi to takto vyhovuje. Hej. Dobre. Hneď ma k tomu napadá ďalšia otázka, s tým súvisiaca. Nebojíš sa, že keď budeš, ja neviem, už vo vyššom veku budeš mať 70, 80, že budeš v tom dome sám? Tak ja mám veľa detí, vieš, koľko budem mať vnúčat? Tých vnúčat bude... No veľa. Keď každý bude mať dve deti... Tak 30-ka tam bude. No, my budeme veľká rodina. Že nebojí sa toho, že by... Nie. Tak Boris, tak teraz prišla Saša. Pred chvíľkou tu bol Alex. Predtým tu bol Abner. No proste v kuse tu niekto je. Vieš. Takže naozaj ja mám stále plný dom.